na ryby a aby sme boli všetci spolu. Som sa tešil na Saifu. Netešil alebo tešil? Tešil. Aj na pani učiteľku. Mimi, to je predsa kniha o nás. Naozaj, píše sa tu Mimi a Líza. Ale aj o tom, ako bzučala džungla. Aké hebké boli zamatové žirafy. A ako sme objavili neviditeľnú rybu. Myslíš, že aj iné deti sa naučia vidieť svet rukami a ušami? Jasné, veď im ukážeme ako na to. RTVS pripravila deťom rozprávkový vianočný darček. Mimi a Líza počas vianočného týždňa, vždy v rovnakom čase na jednotke aj na dvojke a vo vysielaní Rádia Regina. Televízia, rádia, archív a podcasty. Bez reklamy, prehľadne a na jeden dotyk. Vaše obľúbené televízne a rozhlasové relácie, športové prenosy a živé vysielanie vám prináša nová mobilná aplikácia RTVS. Sťahujte na rtvs.sk/aplikácie. ...21. septembra sa odohrali dve výnimočné udalosti.